è crasso. Wow, si prosinta, Nazdar, tak ty to kuželky si asi všiml, ne? Ano, stojím tu už asi 30 minut, takže... A hrál jsi někdy bowling? Ano. A hrál jsi někdy bowling ľudským tělom? Diváci, toto bude premiéra prvýkrát hraného bowlingu, ale vlastným ľudským tělom. Toto pôjde reálne o život, tak samo zoznám sa s týmto strojom a ideme na to. Ja to zabijem. Samo som už prehovoril. Ak som to správne pochopil, tak každý máme toto nafukovacie koliesko a bude ťahané snežným skútrom. Áno, a našou úlohou je vlastným telom zhodiť čo najviac kuželiek. Máme 3 kola, každý 3 jazdy na to, aby porazil toho druhého. A ten, kto prehráva, tak čo vymyslíme? Bude ťahaný tým druhým snežným skútrom. OK, len dúfam, že to nebudeš ty. Akože reálne. A neviem, či vieš, ale ideš prvý. Dnes neporazím Olivera, tak to pre mňa ani nie je deň. Idem na to, idem sa o to pokúsiť. Pridaj, daj mu! Keď som videl, ako sa na mňa blížia tie kuželky, že som si zapchal nos. Kalani, som ready! Poďme. A dajme polnku. Mám sneh všade v ústach. A to neplatí, lebo táto kuželka spadla sama od seba. Toto fakt nie je fér. Dal si presne toľko koželov, čo ja, 8. Teraz je remíza, máme pred sebou posledné a tretie kolo a uvidí kto z koho. Okamžite tú koželku vrať, nemá šancu. Opal sa o tvoj život, ale ide vrát. Ešte nevie, čo ho čaká. A nehovorte mu to. No poď sa ma. Tak asi je to tak. Asi som prehral, pretože som vo finále netrafil ani jednu kuželku. Výzvu máme za sebou. Zdravíme vás, jasné, sme radi, že sme to dnes prežili. Bolo to naozaj sranda za mňa. Určite áno, my sme si to užili, ako Samo povedal. Pevne veríme, že si užijete aj vysvetový pohár. Toto je Samuel Procházka. Toto je Oliver Oswald. A my sme Sketch Bros. Rádio Európa 2. Vidíme sa od 16. do 19. a počujeme na Európe 2. My utekáme, majte sa. A iné, počkaj. Vieš, čo čaká, a ktoré si prehral. Rob tak, aby sme sa ešte videli v rádiu, dobre? Bez obav!